Milí diváci, tu hrajú toto postihnuté. Čo teraz sa učia? Pozrite tu, čo oni robia. Teraz len hrajú. Pozrite tu, hrajú tak alebo nie? Povedz za čo ty, Vlado. Povedz, Vlado. Áno. Takže toto postihnuté len teraz sa učia. Som v bráne, pozrite. Ani nemôžem. A to je najlepší postihnutý, čo je tam. Má jednu tak, to pozrite ja. A ja. A ten buzerant. Nevieme, čo to bude. Pozrite, len teraz sa učia. Pozrite, ten buzerant spraví. Čo teraz sa zje ten chlapka mušero. Pozrite, ja sa potýru toto. Videli ste to? Taký bion teraz ako ja. Druhý. Také postihnuté tu nebude. Pozrite, a ten chlapkač, to je vám buzerant. Budú na internetu.